dnešných top aplikáciách vám pomôžeme s výberom cieľa letnej turistiky, Giska vám ukáže, ako rýchlo privolať pomoc, poradíme vám aj s tým, ako sa na výlete nestratiť a niečo jedlé si z neho priniesť domov. V posledných rokoch to vyzerá tak, že leto prichádza už niekedy v apríli a lúčime sa s ním až na konci októbra. Táto zmena nerozosmutnila nikoho, len výrobcov zimných čiapiek. Viac leta to znamená aj viac letných aktivít. No a to, čo vám leto ponúka z pohľadu užívateľa mobilných telefónov, sa dozviete v dnešných top aplikáciách. Vypadni.sk. Tak sa volá dnešná prvá aplikácia. Je určená pre všetkých, ktorí chcú na víkend niekam vypadnúť a vyskúšať niečo slovenské. Tak škurat tam má či vemeno. Má. To sú barány! No, Čo to má ole? Čo vy robíte barány, keď my máme dojiť, hej? Počúvaj za... Čo nemáte vemeno, keď ste barány? Ešte som nedojil nikdy barana. Aplikácia Vypadni.sk je prehľadným turistickým sprievodcom po slovenských zaujímavých miestach hodných návštevy. Hneď na začiatku, na úvodnej obrazovke sa vám ukážu novinky, ktoré boli pred niekoľkými dňami či týždňami pridané do aplikácie. Pri každom objekte sú aj ďalšie zaujímavé objekty v okolí, čiže si môžete naplánovať trasu, že chcem ísť na Spišský hrad a pozrieť sa, čo je v okolí, do nejakej jaskyne, na nejaké ovečke alebo na nejaké pekné mesto či baču. V ďalšej sekcii aplikácií nájdete aj jednotlivé ubytovania ku konkrétnym pamiatkám či miestam hodným návštevy, takže či už vás zaujíma kultúra, alebo hrady a zámky, alebo veľké mesta, nájde sa tu niečo pre každého z vás. Pri každom objekte si môžete kliknúť na kompas, ktorý vám ukáže smer, ktorým sa máte vydať, alebo na navigáciu, ktorá vás prehodí do map a navedie vás na to konkrétne miesto. Ďalšou sekciou sú moje trasy, kde si môžete naplánovať svoju cestu, alebo si pozerať, kde už ste boli. No a poslednou sekciou sú uložené objekty, kam si môžete uložiť všetky veci, ktoré chcete navštíviť. Tie budú dostupné aj offline a môžete k nim pristupovať aj bez internetu. Zaujímavosťou aplikácie Vypadni.sk je, že sú v nej dostupné aj objekty, z ktorých môžete naozaj vypadnúť, ako napríklad rozhľadňa na Kalníku. Aplikácia je dostupná pre Android, iOS a aj pre Windows Phone. Arkadiusz Kugler je Poliak, ktorý dnes už ako člen slovenskej spoločnosti sprievodcov ukazuje turistom krásy Bratislavy. Vyzná sa doma rodený Bratislavčan lepšie ako importovaný Poliak? Arkadiusz, ty si z Poľska, ale žiješ na Slovensku. Áno. A ako dlho? To je už 2,5 roka. Proste zalúbil som sa, ale nedožené. Ale? Do Bratislavy. My sme sa s tebou stretli, lebo ty si turista. Som aj sprievodca turistický, takže dá sa povedať, že naplno turista, hej. Sprevádzam potom historickým centrum, takže to, čo najviac zaujíma turistov, ale snažím sa aj propagovať to okolie, ktoré je fakt krásne, najmä ak ide o tie Karpaty. Používaš nejaké turistické aplikácie? Používaš niečo na svojom mobile pre tú turistiku, kam chodíš? Vieš čo, skôr mám rád tie staré tradičné mapy. A normálne chodí, že mapa, kompas, hej, že... Hej, no hlavne kompas, keď si v prírode, to sa najviac ide. Čo mám robiť, keď sa stratím? Samozrejme, je tu jazyk, čiže opýtať sa. Proste opýtať sa miestnych ľudí. Samozrejme, je tu mapa, takže mám veľmi dobrú pamäť, fotografickú sa povie. Takže viem, keď som išiel, viem sa vrátiť naspäť. Aj na mapy máš takú pamäť, že odfotíš si a zahodíš a ideš? Hej, dá sa povedať tak, hej. Ja som si pre teba pripravil takú výzvu. Keďže sa tu vyznáš, ako je podľa teba ďaleko odtiaľto k mostu Chucka Norrisa? Keby si šiel pešo po cestičkách? 20 km. Aplikácia Osman nám hovorí 17,9 km. Aký je ešte čas, za ktorý by si prešiel 17,9 km? No tak dajme tomu hodinu a pol. To mne píše 3,3 hodiny. Sa. Tak ale hodina a pol, to 17 km ideš akože... Nie, myslím na bicykel. Druhá otázka. Odtiaľto do Rusoviec. 15 km. 15 km. Ukáž mi, kde sú tie Rusovce, však toto je... Tuto. A vyzná sa. Jarovce, Rusovce, dobre. Čiže sem... Koľko si povedal? No 15. 12,5. Tolerancia 2,5 km beriem, takže prvé si bol tiež tak. Trafil si to celkom dobre, takže posledná otázka dnešnej výzvy. Ako ďaleko je to na Kamzík? Tam je ten vysielač. Televízna väža. No dajme 6. 6 km.
3,4 km. Takže to si sa sekol o 2,6, to už ti nebudem uznať, lebo zase odtiaľ potiaľ. Ale dobre, vieš čo, zobral by som si ťa za sprievodcu, lebo človek, čo sa dokáže do 2,5 roka takto zorientovať, kde ja by som tu zabludil ešte po tom, čo tu žijem 30 rokov, tak to je naozaj veľký rešpekt. Díky. Jasne, díky moc. Nálada v skupine je na bode mrazu, lebo okolo tej istej skaly prechádzate už tretíkrát a navyše máte pocit, že ste niečo dôležité stratili. Miluša! Miluša? Miluša? Miluša, kde si? Dnes už nie je hanbou priznať, že bez GPS-ka nenájdete ani Vysoké Tatry. Nie je to ešte ten prameň váhu, za ktorým ste sa s rodinou vybrali. Táto apka je niečo ako švajčiarsky nožík medzi turistickými navigáciami. Aplikácia Osmand je skratkou Open Street Maps pre Android a je to najprepracovanejšia aplikácia pre pešie a cyklistické túry, akú pre tento operačný systém nájdete. Hneď v úvodnom paneli si môžete vybrať, či chcete navigovať podľa nejakého bodu záujmu, adresy alebo súradníc. Aplikácia je zdarma, ale za 7 eur si do nej môžete zakúpiť kompletnú sadu zásobných modulov, ktoré vám ju ešte viac zlepšia. Sú tu napríklad vrstevnice. Ak ste námorník, môžete si stiahnuť námorný pohľad a môžete sa plaviť. Ak ste lyžiar, môžete si zobraziť lyžiarsky mapový pohľad a môžete s touto apkou lyžovať. A môžete si tu tiež zaznamenávať výlety, takže vašich kamarátov nemusíte nudiť len 500 fotkami z dovolenky, ale môžete im ukázať aj 500 miest na mape, ktoré ste už navštívili. Aplikáciu je samozrejme možné používať aj bez prístupu na internet, čo využijete napríklad v temných GSM signálom nepokrytých zákutiach slovenského raja. Ďalšie turistické aplikácie nájdete v špeciálnej prílohe Turistika časopisu Top aplikácie a ten zas nájdete na predajniach Telekomu. Aplikácia funguje na Androide a na iOS. Dnes si hovoríme o letnej turistike po našom krásnom Slovensku. Ale čo, ak sa vám tam nedaj Bože niečo stane? Ukážeme si, ako privolať čo najrýchlejšie pomoc v prípade potreby pomocou nášho smartfónu. Je to veľmi jednoduché. Pomoc si môžete privolať aj z cudzieho, zablokovaného telefónu. Ako? Stlačíme SOS alebo tiesňové volanie, tak, a vytočíme 112. Takéto je jednoduché. Niekedy sa to stáva. Naplánujete si krásny výlet, nezabudnete ani na povestný 8. pár ponožiek, ale v takých prípadoch je dobre vedieť, kam sa môžete schovať, v suchu prespať a pripraviť si luxusnú konzervu s lunchmeatom. Ak také miesta nepoznáte, pomôže vám táto apka. Aplikácia Kempy v Česku a na Slovensku zo stránky Kemp.cz vám zobrazuje prehľadne všetky kempy, ktoré sú dostupné v týchto dvoch krajinách. Zobraziť si ich môžete jednoducho v zozname, ktorý môžete zoradiť podľa jednotlivých filtrov, napríklad podľa vzdialenosti alebo podľa počtu hviezdičiek. Áno, existujú aj 4-hviezdičkové kempy. Jednotlivé kempy si okrem zoznamu môžete pozrieť aj na mape, takže si môžete nájsť ten, ktorý je pri vás najbližšie a pozrieť si jeho konkrétnu polohu. Okrem takých základných vecí, akými sú záchod a kúpeľňa, tu môžete nájsť aj to, či do kempu môžete ísť s obsom, či je tu prístup na internet, alebo či sa môžete zaparkovať aj celý karavan. Každý kemp obsahuje aj hodnotenie od užívateľov, takže ak je nejaký kemp vedľa poľnohospodárskeho družstva, chovajúceho ošípané, dozviete sa tu práve tu a vyhnete sa tomu, že vám ešte 2 roky bude smrdieť celý stan. Aplikácia je dostupná pre Windows Phone, iOS aj Android. Dobre, minuli sa vám lepeňaky so šunkou a už aj tie s úhorkou, čo vám zabalila chudnúca manželka? A vy teraz hľadujete ako Frodo na ceste do Mordoru? Nefňukajte, ste predsa v lese. No, a les je predsa plný jedla. V prípade, že ste na hodinách biológie nedávali pozor a huby ste naposledy videli na týždeň starom chlebe, využijete nasledujúcu apku. Aplikácia Výskyt húb je jednoduchým sprievodcom, ktorý vám ukáže na mape alebo v zozname, kde vo vašom okolí nejakí ľudia našli nejaké huby. Aplikácia využíva informácie zo stránky nahuby.sk.
Hneď v úvodnej sekcii hlásenia si môžete pozrieť najaktuálnejšie informácie o tom, kde kto v posledných dňoch našiel nejakú hubu a samozrejme vidíte tu aj fotku huby, ktorú našiel. Pri jednotlivých hláseniach nájdete aj meno užívateľa, ktorý hubu nahlásil a pomocou mapy sa na toto miesto viete aj dostať. Miesto môžete aj zdieľať pre svojich známych alebo si môžete kliknúť pre viac informácií na stránke. Samozrejme hubu môžete pridať aj vy, takže ak ste našli nejakých 500 červených hríbikov s bielými bodkami, môžete ich odfotiť, označiť ich lokalitu. Prostredníctvom aplikácie sa môžete aj opýtať ostatných užívateľov, či je huba, ktorú ste našli, jedlá. Ak je, stretnete sa s nimi na lokalite, ktorú ste označili. Ak nie je, stretnete sa s nimi na pohotovosti. Ak si za 99 centov kúpite rozšírenie aplikácie a prispiejete autorom na pivo, budete si môcť ukladať svoje miesta, kde ste v minulosti hríby našli a neskôr sa k ním vracať. Aplikácia je určená pre zariadenia s operačným systémom Android a iOS. V dnešnom dieli sa prvýkrát stretávame s odborníkom, ktorý mobilom rozumie lepšie ako ja, idem Ondrej Macko. Ahoj Ondrej. Ahoj, ahojte. S Ondrejom sa budeme stretávať častejšie a budeme sa rozprávať o takých zložitejších veciach, aby aj tí, ktorí telefónom rozumejú a sledujú našu reláciu, si to vedeli ešte viac užiť. Ondrej, o čom sa budeme baviť dnes? O odolnosti, to znamená, blíži sa leto, takže môže dojsť k tomu, že ten telefón sa dostane napríklad do búrky, do dažďa a jednoducho mal by vydržať aj ponorenie do vody, lebo napríklad do takého bazéna sa pokojne môže dostať. No a nemusí to vyzerať až takto ako na prvý pohľad odolne. To znamená, tento telefón je naozaj taký, akože hneď vidí, že to je robotnícky telefón a že môže, keď hádžeš maltu, môže ti padnúť do miešačky. Pre stavbárov a jednoducho nie je to taký ako do fraku telefón, kdežto tento vyzerá naozaj dobre. Samsung Galaxy S7. Nemá žiadne krytky, ktoré by bolo treba zakrývať, takže mám otvorený nabíjací port, aj takisto pripojenie do slúchadiel a dáme ho dovnútra. Nemôžeš si to ovládať ten displej, nemôžeš veľmi fotografovať, ale môžeš ho tam mať v hĺbke 1,5 metra po dobu 30 minút. Musí to byť čistá voda. Toto sú také kúpaliskové telefóny. Čo dokáže tento telefón? Tento telefón môže mať na sebe kvapky, nebude mu to vadiť, ale ten telefón je špeciálny v tom, že tento telefón odolá pádom. To znamená... Je to tak? Tento telefón môžeš búchať takýmto spôsobom a nič sa mu nestane. To není nálepka, to naozaj funguje. A je tu umelá hmota. Perfect. 5 vrstiev umelej hmoty, nerozbitný displej. No, nerozbitný do istej chvíle, keď sa naozaj rozhodneš plnou silou a hodíš toho skaly, tak je to z toho budú súčiastky, ale také bežné pády, žiaden problém. Takže ak hľadáte telefón, ktorý vyrieši vaše letné problémy, padanie do bazéna, do piva, ale iba na chvíľku, potom umyť čistou vodou alebo dokonca aj do záchoda, toto sú telefóny pre vás. Ondrej, ďakujeme pekne. Nech sa ti páči. K letu patrí okrem zmrzliny aj zabíjanie času počas letných búrok. Skvelým vrahom prebytočného času je aj divná apka Ice Cream, po slovensky zmrzlina. Divná apka Ice Cream z vás urobí virtuálneho zmrzlinára. Rôzni divní ľudia si chodia kupovať zmrzlinu a vy sa im ju snažíte naložiť podľa toho, ako si ju predstavujú. Na hre je najlepšie to, že tu neexistuje žiadne bodovanie a ak zmrzlinu pokazíte, tak jednoducho spadne niekam dole a vy začínate odznova. Takže ak ste vždy chceli byť zmrzlinárom, ale nemáte v tejto oblasti žiadne ambície zlepšovať sa, táto apka je práve pre vás. Apka je určená pre operačné systémy Android a iOS. Už sme tu mali fitness trénera, záhradníka, teraz máme Poliaka v našom hode mobilom, takže odovzdávam ti náš obrnený telefón. Ja som hodil 33 metrov. Na koľko si trúfaš? Dajme tomu 40. Tak poď na to. Veľmi pekne, dobrá technika, 45 stupňov. Zameriam nás a poďme merať, kam dopadol telefón. Aha, tu je. Stopujem meranie. Štatistika 14 metrov. Nevadí. Arkadiuš, ďakujem, že si k nám prišiel. Náš telefón vyzerá perfektne. Ešte jednu selfie na záver. Dnes sme si povedali iba o niektorých z veľkého množstva aplikácií, ktoré môžete v lete využiť. Ďalšie nájdete v našom archíve a na www.topaplikácie.sk. Tak hor sa do prírody a dávajte si pozor, čo si budete v lete mobilom fotiť. Počkaj, ale veď tam si ma fotil. Áno,
Hore bez.